bežecký raj, Batranskou lúkou a jedlovinami. Je perfektné miesto na tréning, bajčík, alebo sa ísť len tak prejsť a vyrelaxovať. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak nachádzam sa na sídliskom Záturčie, odkiaľ bývajú nádherné výhľady na Veľkú Fatru. Nachádzame sa kúsok nad storočnicou, kde začínajú bežecké trasy cez zimu, bežkárske, samozrejme bajkerské a aj pre ľudí, ktorí sa idú len tak prejsť a načerpať trocha energie. Nachádzame sa na Stráňach, kde trasa Stráne Jedloviny začína, ale my prichádzame od Kolnej Hviezda, takže pre nás to je opačný smer. Väčšinou sa vracam po tejto cestičke naspäť, ale dnes vás prevediem ešte jednou cestičkou krásnou. Bežecký raj Malofatranskou lúkou nad Záturčím a jedlovinami. Perfektné miesto na beh, bike alebo milovníkov prírody, ktorí si chcú oddychnúť v tomto úžasnom raji.